Vítajte v našom prehľade najčastejšie kladených otázok o meraní čistoty stlačeného vzduchu podľa medzinárodnej normy ISO 8573-1. Norma ISO 8573-1 je kľúčová pre kvalitu stlačeného vzduchu v mnohých priemyselných aplikáciách. Vysokokvalitný stlačený vzduch je potrebný v potravinárskom, kozmetickom a farmaceutickom priemysle. Ako aj všade tam, kde sa používajú citlivé zariadenia, napríklad pri rezaní laserom, výrobe elektroniky alebo optickom priemysle. Vykonávanie meraní je dôležité na zabezpečenie správnej funkcie nainštalovaného systému úpravy stlačeného vzduchu a na zabezpečenie dodávky stlačeného vzduchu požadovanej čistoty. Pozrime sa na najčastejšie kladené otázky v tejto súvislosti. Pochopenie štandardných požiadaviek a metód merania stlačeného vzduchu je kľúčové pre inžinierov a odborníkov na zabezpečenie kvality. Norma ISO 8573-1 definuje triedy čistoty stlačeného vzduchu, špecifikuje maximálne povolené množstvo pevných častíc, vody a oleja pre každú triedu stlačeného vzduchu. Na základe výsledkov merania obsahu týchto troch kontaminantov sa určí trieda čistoty stlačeného vzduchu. Triedy sú označené tromi hodnotami. Prvá hodnota označuje triedu čistoty pre pevné častice, druhá pre vodu a tretia pre olej. Nižšia hodnota označuje vyššiu čistotu. Napríklad čistota stlačeného vzduchu 241 znamená, že zodpovedá triede 2 z hľadiska obsahu častíc, triede 4 z hľadiska obsahu vody a triede 1 z hľadiska obsahu oleja. V niektorých odvetviach, ako je potravinársky, kozmetický alebo farmaceutický priemysel, sa vykonávajú ďalšie mikrobiologické testy stlačeného vzduchu. Treba však poznamenať, že hladina baktérií, kvaziniek a plesní nie je základom pre klasifikáciu čistoty stlačeného vzduchu podľa normy ISO 8573-1. Požadovaná trieda čistoty stlačeného vzduchu závisí od konkrétnej aplikácie. Často sa vyžaduje trieda čistoty 441, trieda 4 pre obsah častíc, trieda 4 pre obsah vody, trieda 1 pre obsah oleja, alebo lepšia. V niektorých odvetviach, ako je výroba elektroniky, laserové rezanie alebo lakovne, sa vyžaduje dokonca čistota prvej alebo druhej triedy z hľadiska častíc a druhej alebo tretej triedy z hľadiska obsahu vody. Testy čistoty stlačeného vzduchu sa zvyčajne vykonávajú na nasledujúcich miestach. Na výstupe z kompresorovne, ale vždy za filtrami stlačeného vzduchu. Nefiltrovaný vzduch nie je vhodný na testovanie a môže poškodiť meracie zariadenie. V kritických miestach, kde stlačený vzduch prichádza do priameho kontaktu s produktom alebo materiálom, alebo je pripojený k zariadeniu citlivému na kontamináciu. V záverečných častiach systémov rozvodu stlačeného vzduchu, pretože inštalácia potrubí stlačeného vzduchu je často zdrojom sekundárnej kontaminácie. Na spoľahlivé posúdenie čistoty stlačeného vzduchu zvyčajne postačuje skúška v 3 až 5 meracích bodoch. Častice sa merajú pomocou špeciálnych počítačov častíc. Tieto zariadenia nasávajú stlačený vzduch a počítajú častice v 3 veľkostných rozsahoch. Od 0,1 do 0,5 mikrometra, od 0,5 do 1 mikrometra a od 1 do 5 mikrometrov. Výsledkom merania je počet častíc na meter kubický pre každý rozsah veľkostí. Tieto hodnoty sa používajú na určenie zodpovedajúcej triedy čistoty pevných častíc podľa tabuliek normy ISO. Obsah vody vo vzduchu možno vyjadriť rosným bodom. V prípade vzduchu pod tlakom, naprv stlačeného vzduchu, sa to označuje ako tlakový rosný bod. Rosný bod je teplota, pri ktorej pri určitom tlaku začína kondenzovať vodná para. Čím nižší je rosný bod, tým menej vody vzduch obsahuje. Na meranie rosného bodu sa používajú špeciálne zariadenia. Na meranie rosného bodu. Norma ISO 8573-1 definuje triedy čistoty vody na základe hodnoty tlakového rosného bodu. Na meranie obsahu oleja sa z filtračného média odoberie vzorka a následne sa analyzuje v laboratóriu. Test sa vykonáva metódou FTIR podľa ISO 8573-1. ISO 8573. Pomlčka 1 definuje triedy čistoty oleja na základe jeho koncentrácie vyjadrenej v miligramoch na meter kubický vzduchu. Meranie stlačeného vzduchu vyžaduje pripojenie meracích zariadení k systému stlačeného vzduchu. Čistotu plynu uvoľňovaného do atmosféry nemožno spoľahlivo merať. Zákazník požaduje nasledujúce typy pripojenia.
rýchlospojka, typ 26, DN7 bodov 2, alebo závitové pripojenie, 3/8 palca alebo polpalca, alebo ohybná hadica s vonkajším priemerom 4, 6, 8, 10, 12 alebo 16 mm. Tlak v systéme musí byť nižší ako 8 barov. Ak je tlak v meracom bode vyšší, musí byť nainštalovaný vhodný redukčný ventil. Merania je možné vykonávať iba na plyne, ktorý bol predtým vyčistený pomocou filtrov. Merania pred filtrami nie sú možné. Keďže meracie zariadenie je citlivé na otrasy a váži viac ako 20 kg, je potrebný dobrý prístup k meraciemu miestu. Napríklad nemáme dovolené prenášať vybavenie po rebríkoch alebo na nádrže. Testy v jednom meracom bode trvajú približne 40 minút pri meraní častíc, vody a oleja a približne 1 hodinu, ak sa vykonáva aj mikrobiologická analýza. Výsledky testov obsahu pevných látok a vody sú k dispozícii v čase merania. Na analýzu obsahu olejového aerosolu je potrebné vzorky vyšetriť v našom laboratóriu. To znamená, že odber vzoriek sa vykonáva na mieste, ale analýza sa vykonáva externe. Na mikrobiologické testovanie sa vzorky odoberajú na platne obsahujúce kultivačné médium TSA na detekciu baktérií a médium SDA na detekciu kvaziniek a plesní. Inkubácia a odčítanie platní sa vykonáva v našom laboratóriu. Správu zašleme v dvojjazyčnej verzii, zvyčajne do 10 dní, najneskôr však do 14 dní od dátumu merania. Frekvencia meraní závisí od kritickosti aplikácie stlačeného vzduchu. Kritické aplikácie, ako je farmaceutická výroba, výroba elektroniky alebo laserové rezanie, môžu vyžadovať častejšie kontroly, napríklad štvrťročne alebo polročne. Pre menej kritické aplikácie môže stačiť ročné alebo dvojročné testovanie. Komplexné meranie všetkých troch kontaminantov si vyžaduje špecializované vybavenie. Patria sem počítadlo častíc, vysokotlakový difuzér, analyzátor rostného bodu, systém odberu vzoriek olejových aerosolov a FTIR spektrometer so systémom prípravy vzoriek. Vzhľadom na zložitosť meraní stlačeného vzduchu a potrebu pravidelnej kalibrácie meracích prístrojov sa mnoho spoločností rozhoduje zadávať tieto merania externým laboratóriám. Cena za meranie závisí od počtu meracích bodov a rozsahu vykonaných testov. Aktuálny cenník našich služieb nájdete na našej webovej stránke www.sigmalab.eu. Merania zvyčajne plánujeme 2 až 3 týždne vopred. V niektorých prípadoch však môžeme merania vykonať už niekoľko dní po prijatí vašej žiadosti. Ak si chcete overiť dostupné termíny, pošlite nám e-mail na adresu info@sigmalab.eu. Dúfame, že vám tieto najčastejšie otázky pomohli lepšie pochopiť meranie čistoty stlačeného vzduchu podľa ISO 857-3-1. Monitorovanie stlačeného vzduchu je kľúčové pre spoľahlivú a efektívnu prevádzku vašich pneumatických systémov a významne prispieva k zabezpečeniu kvality výrobkov. Ak máte ďalšie otázky, neváhajte nás kontaktovať e-mailom info@sigmalab.eu.